Takže čaute, čaute, ja som Jakub Šalgo. No a dneska som akorát porazil developera 23 krát. No a hovorím vám, je to týmto tričkom, pretože ja som dal stále iba len tak som dával developera. A jakmile došlo toto tričko, dal som si ho na seba. Dvakrát jeden deň developer, druhý deň dvakrát developer. Takže môžete si objednať toto tričko, nájdete si Dream Team Racing, takéto krásne tričko, a to vám bude nosiť šťastie, ak ste aspoň 6 krát alebo 7 porazili developera, že už viete ho poraziť, nie že neviete developera, teraz to je nejaké zázračné, že ste úplný, že ste proste slabí v tejto hre a toto proste vás zasilní. Nie, ale to vám proste tak ako keby dodáva šťastie. Keď viete hrať developera, len že máte s ním mini problémy, proste, že viete ho dať, ale možno na 50 krát, no tak toto vám, no tak toto vám pomôže, toto som dal už dvakrát, to dám vždycky za jeden deň dvakrát, no a proste rýchlo, netrvá mi to možno na nejaký 15. pokus ho dám. No tak, kúpte si ho a čus.